Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás pri našom piatom pozvánkovom videu pred našim piatým streamom na mojom kanáli. Takže dnes nás čaká už piatý stream, takže naozaj začali sme tento pondelok s našou oficiálnou youtuberskou kariérou. No a už dneska piatý stream, takže naozaj paráda. Veľmi rýchlo sme sa rozbehli, už sme sa stihli aj s niečím zoznámiť, aj som sa napríklad naučil to, že pokiaľ chcete zaznamenať, nie vysielať naživo, ale keď chcete iba zaznamenať nejaké video, tak vlastne môžete maximálne natáčať iba hodinu. Takže to je pre mňa úplná novinka, o ktorej som nikdy nevedel na YouTube, že taká vôbec je. Ale už teraz to budem vedieť a už si budem na to dávať pozor. Takže dámy a páni, dnes nás čaká piatý stream. Uvidíme z koľkých, veríme, že tých streamov bude ešte neúrekom, kým naša youtuberská kariéra bude pokračovať. Takže dámy a páni, opäť budeme pokračovať hre Dishonored, takže máte sa určite na čo tešiť. No a dneska sa pokúsime odohrať celé dva misie naraz. Misiu číslo 5 s názvom Posledný ples Lady Boileovej, lebo tá misia je celkom krátka, nie je ani veľmi rozsiahla, tá trvá takú cca hodinu a tejto misie z celej hry najmenej nepriateľov, takže to bude taká menšia výhoda. A plus ešte odohráme celú šiestu misiu s názvom Návrat do veže, takže vlastne na miesto, kde sa to všetko v tejto hre začalo. Konečne si vyrovnáme účty s Lordom Regentom, pokúsime sa ho nejak zneškodniť od jeho cisárskej vlády. No a potom už nám zostanú iba posledné tri misie. Z toho 8 je najkratšia misia v celej hre, ktorá trvá takých 15 až 30 minút, záleží na tom, ako ju hráte. A potom ešte taká najdlhšia a najrozsiahlejšia misia nás bude čakať v poradí 7, Zaplavená štvrť. A potom ešte posledná 9. misia s názvom Svetlo na konci. Takže ešte toto všetko nás čaká v tejto hre, ešte dohromady 5 misií nás čaká v tejto hre. Také tie tri od tej druhej po štvrtú, lebo to sú také skôr náročnejšie pre mňa, tie už máme našťastie za sebou. Dnes budú také jednoduchšie, tá 5. a 6., lebo 5. je taká jednoduchá, hrá sa síce v noci, ale tých nepriateľov je tam strašne málo, že skoro žiadny, asi dohromady len 10 nepriatelia, ale bohužiaľ budeme mať nových nepriateľov a o trošku väčších než tých, než v reálnej výške, takže máte sa určite na čo tešiť. No a verím, že si dnešný stream užijete a že vás dorazí čo najviac, takže srdečne vás pozývam na dnešný piatý stream, ktorý začne už o 10 minutiek, takže máte sa určite na čo tešiť a verím, že si dnešný stream necháte ujsť. Takže dámy a páni, to je z tohto pozvánkového videa naozaj všetko, no a budem sa na vás tešiť už o takých 10 minutiek pri začiatku dnešného streamu. Takže dámy a páni, z pozvánkového videa je to všetko, zatiaľ sa majte pekne, no a pri streame o malú chvíľku. Do skorého videnia.